Ahojte všetci, moje meno je Anka a ak náhodou neviete, kto som, tak toto je môj čanel, na ktorý pridávam skutočné krmi príbehy. Dvakrát za týždeň sa tu takto podľa možností môžeme stretnúť a ja vám vyrozprávam všetko o prípade, ktorý som spracovala. Dnešný príbeh bude pojednávať zmiznutie 20-ročnej ženy a bohužiaľ tento prípad sa do dnešného dňa nepodarilo vyriešiť. Nezabudnite na odber a like mojho kanálu, ťuknite na zvonček a hlavne zdieľajte. Najdite si príjemný kútik, vezmite maškrty a môžeme začať. V noci 2. marca v roku 1998 20-ročná Susan Leal, vysokoškoláčka na štátnej univerzite v New Yorku v Alabame, opustila svoju prácu mal na nedalekom predmesti a predpoklada sa, že nastúpila do mestského autobusu z nákupného centra späť do univerzitného Upon Campus, kde jej spolužiečka povedala, že videla Susan vystupovať z autobusu na Colin Cycle, kúsok od jej internátu. Potom ju už nikdy nikto nevidel. Nasledujúce ráno bola Susan nahlásená ako nezvestná. V to popoludne bola jej kreditná karta použitá v nedalekom bankomate na výber 20 dolarov. Podľa jej priateľa poznala PIN iba ona a on, takže sa predpokladá, že peniaze si vybrala sama Susan. Ja osobne pochybujem, že ju niekto k výberu prinútil, lebo... Ak by aj áno, určite by tá čiastka nebola 20 dolárov, ale oveľa vyššia, teda pokiaľ nejakú väčšiu čiastku na svojom účte mala. Priateľ bol z hľadáčika policie zo začiatku vylúčený, pretože na časie zmiznutia mal overené alibi, no pre jeho neskôršie odmietnutie spolupráce s policiou sa ho nepodarilo úplne vylúčiť ako podozrivého. Po pozretí kamerových záznamov sa do hľadačika policie dostal muž, ktorý používal bankomat približne v rovnakom čase ako Susan, no ten bol nakoniec tiež vylúčený. Polícia štátu New York prípad naďalej vyšetruje. Zblízka na prípad. Susan Leal sa narodila v Sarakote Springs v New Yorku v roku 1978 ako najmladšia z troch detí Doja a Mary Lialových. Rodina žila v nedelekých kúpeľoch Balston Spa. Jej dvaja starší súrodenci ju opísali ako miláčika rodiny, tiché dievča, ktoré vybehlo zo sprchy s mokrými vlasmi, aby si napísalo poéziu do zápisníka, keď ju niečo inšpirovalo a bola veľkým fanúšikom kanadskej sily trioraž. Zaujímala sa o počítače, dokonca niektoré postavila len tak od nuly. Bola naozaj šikovná. Po tom, čo Susan v roku 1996 s vyznamenaním absolvovala Ballston Spa High School, najskôr rok navštevovala State University of New York a potom prestúpila na Sunny školu v Alabame, pretože mala pocit, že kurzy informatiky neboli dostatočné. Prestup Susan do Albany ju zblížil nielen s jej domovom, ale aj s jej priateľom Richardom Condonom. O niekoľko rokov starším spolužiakom, s ktorým začala chodiť, keď boli obaja ešte na strednej škole. Aj on zdieľal Suzanin záujem o počítače a tí dvaja sa často o nich rozprávali. Dokonca jej počítač nastavil tak, aby k nemu mal prístup zo svojho, čo mne príde dosť hlúpe, ako keby ju chcel mať pod kontrolou. Na štúdium si zarábala v dvoch zamestnaniach. V jednom bola v počítačovej spoločnosti Troj a jej druhé zamestnanie bolo v obchode v Malu, 3,2 km západne od kampusu nad predmestí Westmer Susan takmer denne volala alebo posielala e-maily svojim rodičom alebo Richardovi. Mary Lyle, matka Susan, si spomína, že keď naposledy 1. marca roku 1998 hovorila so svojou dcérou, stiažovala sa, že má málo peňazí a čaká na svoju ďalšiu výplatu. Keď jej Mary ponúkla, ako sa to hovorí, pomocnú ruku, Susan odmietla. Koncom februára roku 1998 si Susanina manažérka v obchode spomenula, že mala stres z blížiacej sa skúšky, o ktorej povedala, že ju musí nielen zložiť, ale aj vyniknúť. 2. marca bola v škole do 16. hodiny. Potom odišla zo školského kampusu Nord, kde bývala na internáte. Podľa jej manažera mala na skúške pocit, že dopadla dobré a bola trochu tichá. Práci bola až do zatvorenia obchodu, ktorý sa zatváral o 9.00 hodine večer. Potom sa predpokladá, že nastúpila do autobusu, dopravného úradu, hlavného okresu a okolo 9.00 hodine večera 20. minúte sa vrátila späť do kampusu. Vodič autobusu, ktorý pravidelne pracoval na tejto trase, neskôr povedal, že ju videl nastupovať do jeho autobusu. Nebol si potom však istý, že či ju videl aj vychádzať z autobusu na zastavke Colin Cycle v kampuse, čo bol len kúsok od jej internátu. Za istotu mohol povedať len to, že nebola v autobuse, keď dorazil nakoniec trasy v centre mesta. Priateľka Susan hovorí, že videla Susan vystupovať z autobusu na zástavke Colin Cycle. Bolo približne 9 hodín 45 minút, potom ju už nikdy nikto nevidel. Nasledujúce ráno, 3. marca, Richard, ktorý navštevoval inú vysokú školu v oblasti Albany, zavolal Dojovi a Mary Lialových, aby im povedal, že Susan sa noc predtým nevrátila do svojho internátu a že ju nikde nemôže nájsť. Po navrate z práce mu zvyčajne zatelefonovala alebo poslala e-mail, no teraz neodpovedala na jeho hovory. Zavolali policiu kampusu, aby formálne nahlásili jej nezvestnosť a bolo im povedané, že krátke absencie nie sú pre vysokoškolátkov nezvyčajné, takže by sa nemali obávať, pretože je pravdepodobné, že sa čoskoro znova objaví. Napriek ubezpečeniam sa lajlovci znepokojovali, pretože toto správanie bolo pre ich dceru cudzie. Suzy neriskovala, povedali otec. Nezabávala sa, neužívala alkohol ani drogy. Jej spolubývajúci povedali, že Susan sa v noci 2. marca nevrátila do svojej izby a počuli by jej štrngotanie kľúčami a príveskou, ako zvyčajne, keď sa vrátila. Lialovci tiež zavolali do Susaninej banky, ktorá ich informovala, že debetná karta ich céry bola použitá na výber 20 dolárov, z bankomatu, samoobsluhe workshop Shop a Labany približne o 4. hodine po obede. O dva dní neskôr o neskorenie, ktoré doč Lial neskôr kritizoval, kampusová policia súhlasila potom, čo Susan zmeškala ďalší test ako aj ďalšie plánované hodiny, že jej zmiznutie nebolo typickým prípadom nezvestného vysokoškoláka, a zavolala na pomoc policiu štátu New York. Lialovci a Sunny Albani vypísali za informácie odmenu 15 000 dolarov. Letaky s obrázkom Susan boli vyvesené nedaleko na akademickej pôde. Počas prvých dvoch týždňov vyšetrovania policia preskúmala 270 stôp a prehľadala 300 akrov v blízkosti Collin vrátane zalesnenej oblasti a jazera Rensselaer na východnom konci Albany Prinbuš. Osobitnú pozornosť vyvolal výber z bankomatu. Stewarts, kde sa nachádzal, mal bezpečnostnú kameru, ale zamerala sa na oblasť okolo pokladníka a neukázala bankomat, takže nebolo možné určiť, kto ho v tom čase používal. Muž, ktorý mohol v tom čase použiť kartu, mal na hlave bezbalú čiapku Nike a hľadali ho ako možného svetka alebo zaujímavú osobu. Každý, kto kartu použil, poznal svoj pín. Kondon povedala, že to vedel len on a Susan. Podľa rodičov si vždy vybrala presne 20 dolárov, kedykoľvek išla k bankomatu. Rodičia povedali, že Stewarts na križovatke Central Avenue a Manning 32 km juhovýchodne od kampusu nebol časti mesta, ktorú Susan často navštevovala. Vtedajší úradník ju nespoznal. Polícia nakoniec muža so šiltovkou najk vypátrala a dospela k presvedčeniu, že s prípadom naozaj nemá nič spoločné, hoci ho nedokázala úplne vylúčiť. Banka tiež povedala Dojovi a policii, že ich záznamy ukázali, že Susanina karta bola použitá na dva výbery z rôznych bankomatov v deň, keď zmizla. Jedna bola ráno v automate nedaleko autobusovej zastávky Colin Cycle a druhá bola v nákupnom centre približne v čase, keď tam mala prísť do práce. Obe boli za 20 dolárov, takže sa zdalo pravdepodobné, že ich vybrala ona sama. Mary Leal si však nevedela predstaviť, prečo by jej dcera urobila dva odbery v jeden deň. Odsúdený násilník, ktorý porušil podmienečné prepustenie a opustil oblasť čase, keď Susan zmizla, bol krátko považovaný za podozrivého, ale policia ho vylúčila, keďže sa vrátil z Illinois do New Yorku a vylúčila ho ako podozrivého. Na základe neistoty vodiča autobusu, či Susan skutočne vystúpila v Colin Cycle, policia začala zvažovať aj možnosť, že by sa v tú noc do kampusu možno nikdy nevrátila. Niektorí vyšetrovatelia dokonca vyslovili teóriu, že sa do autobusu možno ani vôbec nedostala. Mají sa jej menovka našla asi 27 metrov od autobusovej zastávky na parkovisku oproti smeru, ktorým by išla, keby sa vrátila do svojej ubytovne. Nedalo sa však určiť, ako dlho tam bol a policia tak z nej nedokázala nájsť forenzné dôkazy. Ďalšia možnosť prišla od Suzany, spolupracovníčky v obchode. Vyšetrovateľom totižto povedala, že Suzany asi mesiac pred zmiznutím povedala, že je presvedčená, že ju niekto prenasleduje, koho nepozná. Spolupracovníčka však tiež povedala, že sa jej nezdalo, aby sa Suzan tej dotyčnej osoby bála. Polícia nikdy nedokázala úplne vylúčiť Richarda, Susaninho priatelia, ako podozrivého zo zmiznutia. Mary Leal neskôr pre CBS News povedala, že jej dcera sa pri niekoľkých príležitostiach pokúšala ukončiť vzťah, ale keď sa Richard rozplakal, zostala s ním. Po zmiznutí povedal policii, že Susan bola jeho snúbenica, O vývoji ich vzťahu, o ktorom Lialovci povedali, Susan, ktorá im takmer denne telefonovala alebo posielala e-maily, ich neinformovala. Čiže buď si to Richard vymyslel, alebo proste len to rodičom nepovedala. Ale keď mali dobrý vzťah, tak ja si myslím, že nemala by dôvod tájiť, že sa zasnúbili. Dva týždne predtým, ako Susan zmizla, Mary si spomenula, že ona a jej dcera boli na výlete za Marinou matkou, keď sa Susan spýtala, či sa môžu zastať v Richardovom dome, ktorý bol po ceste. Susan povedala, že chce dať a Richardovi valentínsku pohľadnicu. Zatiaľ, čo sa počas krátkej zastávky nestalo nič nezvyčajné, Mary v roku 2012 povedala, že sa pýtala, či jej dcéra v skutočnosti poslala Richardovi list, ktorým ukončila vzťah. Kvôli zvyšenému napätiu, ktoré zrejme videla v živote svojej dcery, začala uvažovať, či sa Susan nezaplietla s niekým iným. Polícia nikdy nenašla žiadne dôkazy o tom, že bola. Richard mal načas, keď Susan zmizla alibi. Hral videohry s priateľom a priateľ to policii potvrdil. Po úvodných rozhovoroch s policiou však Richard odmietol podstúpiť test na detektore pravdy a povedal im, že bude znova vypočúvaný, iba ak bude prítomný jeho právnik. A teraz stále mi to príde také zvláštne, pretože keď človek nemá žiaden problém, prečo by potom odmietal podstúpiť detektor pravdy? A na druhej strane, prečo by pýtal právnika? mne to tak nedáva zmysel. Veď predsa robia to ľudia tí, ktorí majú vdečo za ušami. Nejakú tú špinu. Na otázky médií o prípade v neskorších rokoch odmietol odpovedať. Jeho matka v roku 2010 pre CBS povedala, že sa oženil a pokračuje vo svojom novom živote. V roku 2005 bol mužmenom John Reagan, ktorý čelil súdnemu procesu za únos roku 1993 v Connecticute, zatknutý potom, čo sa pokúsil odniesť študentku na strednej škole Saratoga Springs tak, že ju vtiahol do svojej dodávky z ulice nedaleko školy keďže Saragota Springs je kúsok od Boston Spa, rodného mesta Lialovcov, policia a rodina sa pýtali, či nemohol byť zodpovedný za Suzanino zmiznutie. Dokonca aj potom, čo bol Regan odsúdený za pokus o únos, Saratoge odmietol diskutovať o prípade Susan s vyšetrovateľmi. Teraz vám poviem niečo o zmiznutí Karen Louis Wilsonovej, Vyšetrovatelia uvažovali o súvislosti s podobným zmiznutím ďalšej vysokoškoláčky Sany Albany, Karen Louis Wilson, ktorá zmizla pred 13 rokmi neďaleko nedaleko miesta, kde bola naposledy videná Susan. 27. marca v roku 1985 Okolo 7 hodine a 20 minúte bola Karen naposledy videná v bloku Central Avenue z roku 1600 v kolónii v štáte New York. Na blížiacu sa dovolenku do Fort Landry na Floride jarné prázdniny išla do Colonia Center a kúpila si červené a modré tričko. Dohodla si stretnutie v Tanning ale nikto si tam nepamätá, že by ju tam videl. Možno sa tam opálila, ale aj nemusela. Karen nemohla nastúpiť do autobusu a namiesto toho s najväčšou pravdepodobnosťou kráčala na Fuller Avenue, na rozdiel od toho, čo si vyšetrovatelia pôvodne mysleli, že urobila. Karen naposledy videli nastupovať do autobusu v reštaurácii Butcher Block na Central Avenue. Svetkovia informovali úrady, že tam bola krátko. O Karen už nikto nikdy nepočul. Naposledy mala pri sebe sivú látkovú tašku, modrú nilonovú peňaženku so zapínaním na suchy zips, zeleno-bielú igelitovú tašku od UPS and Down a možno aj modrý ruksak so žltými šatami. Vyšetrovateľom sa nepodarilo nájsť jej osobné veci. Podľa úradov sa predpokladá, že Karen, hlavný politológ na štátnej univerzite v New Yorku, Albany, kráčal na juh po Fuller Avenue. Veria, že bola unesená niekde blízko Six mile Waterworks, Norway a rampy na Interstate 90 smerom na západ. Kvôli tomu, aká bola noc tmavá a na ceste mala premávka, by mužovi trvalo len pár sekúnd, kým by ju nasadol do auta bez toho, aby ho niekto videl. V čase, keď Karen zmizla, bol v okolí spozorovaný zvláštny muž. Jeho totožnosť sa nepodarilo zistiť a v tejto veci je hľadaný na výsluch ako svedok, ak nie ako podozrivý. Jej zmiznutie zostáva nevyriešené. Úrady nenašli nič, čo by zistilo spojenie medzi Karen a Susan, ale uviedli, že okolnosti zmiznutia žien boli podobné. Prípady nadalej zostáva otvorený a štátna policia nadalej sleduje všetky stopy, ktoré sa objavia. V roku 2012 venovala televízna stanica Investigation Discovery epizódu Zmiznutá svoju sériu o prípadoch nezvestných osôb, zmiznutiu Susan. Jej príbeh nás zaujal ako presvedčivý, povedala výkonná producentka Elizabeth Fisher. Toto je príbeh o živote vysokoškoláčky, ktorá zmizla. Otec Susan, doč Lial, zomrel v roku 2015. Jeho manželka pokračuje v ich aktivizme a hľadaní priebehu rokov kontaktovala lialovcov 75 jasnovicov s typmi. Mnohé z nich zahrňali vodu, čo naznačuje, že Susan je mŕtva a jej telo bolo niekde ponorené. Aj keď ich Mary Lial prepustila a poznamenala, že v hlavnom meste je toľko vodných pôch, že sú tieto informácie príliš nejasné na to, aby boli užitočné v roku 2016, predenník Shenzhety z Daily Gazette povedala, že neustále zažíva zvláštny pocit. Kedykoľvek prešla cez Crescent Bridge, pozdĺž americkej cesty 9 cez rieku Monhauk medzi Albany a Bostonom. V júni toho roku s ňou išiel reportér z novín ako miestna firma ktorá robí high-tech mapovanie a aplikovala svoju technológiu na dno rieky v tejto oblasti. No nebolo nahlásené, či sa našlo niečo významné. V roku 2018 hlavný vyšetrovateľ New Yorkskej policie John Camp povedal, sme presvedčení, že ide o vraždu. Je šanca, že sa odsťahovala, je to možné, ale realita je taká, že sa pravdepodobne stala obeťou vraždy. A teraz vám poviem niečo o otvorenom liste Susaninho oca Doja, ktorý smeroval jej únosovi, teda osobe, ktorá mala na starosti Susan. Často sa pýtam, či pre vás druhý marec niečo znamená. Pamätáte si na 19-ročnú mladú ženu, ktorú ste nám zobrali? Máš stále pri sebe? Je to už takmer rok, čo zmizla, ale je rovnako milovaná a veľmi nám chýba. Poznáte osobu, ktorú ste vzali? Suzy je naše tretie dieťa a narodila sa 6. apríla v roku 1978. Mal som tú čas byť svetkom jej narodenia, udalosti, ktorá bola jednou z najpamätnejších v mojom živote. Jej starší brat a sestra sa k nej veľmi pripútali a počas jej mladších rokov boli takmer náhradnými rodičmi. Je veľmi kreatívna a inšpiruje ju písať poéziu. Je to háblivá, ale priateľská osoba, ktorej vrúcný úsmev a správanie dokážu preťať smútok ostatných a upokojiť ľudí okolo nej. Jej zmysel pre spravodlivosť a lojalitu k priateľom oceňujú tí, ktorí ju dobre poznajú. Zal si úžasného človeka. Niekto, kto by sa ťa pravdepodobne zastal, keby veci neboli fér. Nikto pre vás neurobil pekné veci? Našiel som určitú útechu v tom, že som si ťa nepredstavoval ako zlého, škaredého človeka, ale ako dieťa, Niekoho, kto si zaslúžia, potrebuje lásku a prijatie, kto možno nepochopil Suzanino priateľstvo. Ak láska nebola zdieľaná vo vašej rodine, je mi to veľmi ľúto. Každý človek má právo na lásku a starostlivosť, ktorú poskytuje rodina a priatelia. Ak ešte máš Suzy, prajem ti, aby sa ti stalo niečo dobré, Úspech, vďaka ktorému sa bude cítiť spokojne a pozitívne. Snad sa k nej potom bude správať dobre. Dúfam, že máš pokojné chvíle, keď sa môžeš prechádzať v lese alebo po poliach, spokojný, nemrzutý a pomstichtivý. Ťažko sa dostávam cez dátumy výročia. Stále neviem, kde je Suzy. Nadalej sa s ňou rozprávam a žiadam od nej odpovede vo svojich snoch narodeniny, prázdniny, semestrálne prestávky, ale hlavne teraz. Kde si, Suzy? Čo ďalej? Modlím sa za teba a za moju schopnosť baviť sa hnevu voči tebe. Keby som sa s tebou mohol porozprávať. Nie som si istý, čo by som povedal, aj keď po toľkej dobe ťa prekvapivo neneznášam. Proste nehneva sa už na Niečo tebe neviem, a Zaujímalo by ma, či si niekedy bol ako Suzy. Miloval si domáce čokoládové sušenky, Chodil si na konce tý ráž? Robil si vtipky na 1. apríla? Travil si čas na počítači a nevšimal si si nič iné, čo sa okolo teba dialo? Suzy je viac ako len dievča na plagáte. Jej mame a otcovi, Stevie a Sandy chýba každý deň má sny, nádeje a potenciál. Stále mám pozitívne sny. Aby som prežil, musel som sa zbaviť hnevu, inak by ma to pohltilo. Ale otázky neprestávajú. Modlím sa, aby sa Boh na nás všetkých tento rok usmial a prinesol nám trochu pokoja. Všetko, čo si želám, je tvoja odpoveď. Výzva, aby som ja a všetci ľudia, ktorí život Suzy zasiahla, mohli nájsť pokoj a pocit pokoja, ktorý zmizol tú marcovú noc. Pokoj, ktorý sa nemôže vrátiť, kým nebudú zodpovedané otázky okolo Suzynho zmiznutia. Držal si odpovede tak dlho. Tiež držíš bolesť. Prosím, hovor zo so mnou. Tak toto bol jeden z najdlhších listov, aké som kedy čítala. Tak úprimný, tak od srdca. Tu sa príbeh nezvestnej Susan končí. Boli spracované aj fotografie, ako by mohla vyzerať reálne po rokoch. Takže vám ich pridávam. A len tak, aby ste mali predstavu. Snad sa narodičov a súrodencov usmeje šťastie a dozvedia sa, čo sa stalo. A vám, môj milý, môžem povedať len toľko, aby ste na seba dávali pozor. Jeden na druhého aby sa takéto hrozné udalosti nikdy nemuseli opakovať. Je to tak smutné. Veľakrát premýšľam, prečo sa tak hrozné veci dejú. Je to výchovou? Alebo nešťastnou nehodou, po ktorej sa človek zmení? Čo spôsobuje to správanie páchateľov? Toľko otázok a tak malo odpovedí. Príjemný večer, vaša zlobilka 86.